V dnešnom videu uvidíte, že všetko musíte dodatočne urobiť preto, aby ste vymenili jednoduchý štandardný zámok na dverách, ktorý je na kľúč, aby ste tam dali zámok, ktorý bude na cylindrickú vložku. Všetky majú rovnaký kľúčik. Ja vlastne teraz idem na týchto dverách meniť kľúčik, lebo nikto na to predtým nemyslel. Ideme tu dávať cylindrickú vložku. Najhoršia kľúčka, ako môžete zohnať. To je len proste pliešok a rukoveď a to je všetko. To je najlacnejšia kľúčka, kvalitná, akú som vedel zohnať. Dôležité je, že má vraciacu spružinu, samú mačku, kde on pekne takto vráti tú kľúčku naspäť.